Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme dlho očakávaný unboxing na sezónu 2024/2025. Už to bude síce druhý unboxing na tento rok, ale ako môžete vidieť, tak tento je oveľa väčší ako ten prvý. Ten prvý bol len taká rozohrievačka, bolo tam pár petard, nejaké novinky, ale teraz tu už máme poriadny unboxing, tak ako každý rok. Je samozrejme zo stránky Pyro.sr a ešte predtým, než si ho odvážime, rozbalíme a pozrieme sa na to, čo tam je, tak by som určite chcel túto stránku odporučiť. Majú neskutočne dobré balenie, rýchly dovoz, dávajú nejaké darčeky, plus majú obrovský výber, takže každý si tam niečo nájde. Takže určite odporúčam, link máte v popise a ešte predtým, než si to rozbalíme, tak si to odvážime, pozrieme sa na to a potom to už ideme rozbalovať. Tak ako môžete vidieť, nebolo to jednoduché, pretože sú to dva obrovské balíky, dosť neforemné a tá váha je na to až normálne malá. Ale keď sa pozrieme na váhu, že čo tam máte, tak síce je to opačne, ale ukazuje tam 25 kg pyrotechniky, čo som už teda dlho nevidel po tom, čo pyrotechnika výrazne zdražila. Takže tento unboxing myslím, že bude stáť za to. Ešte by som povedal niečo k hodnote, tak je to cez 400 eur, povedal by som, že aj 450 eur, takže naozaj obrovský balík, kde bude fakt všetko, všetky novinky, ohňostroje, dokonca aj rakety, k tomu si ešte niečo povieme, takže myslím, že to dneska bude stať za to a poďme sa pustiť do rozbalovačky. Takže ľudia, ideme sa pozrieť na tento, neviem či mám povedať, že menší balík, ale divný balík, mal by v ňom byť rakety, možno tam bude ešte niečo iné, takže poďme si ho rozbaliť a potom si k tomu niečo povieme. Netuším, že jak to je zabalené. Ale ako môžete vidieť, tak poriadne. No, asi to odbalujeme z opačnej strany, ale tak to už je jedno. Tak, myslím, že to máme viac menej rozbalené. Ako môžete vidieť, máme tu nejakú výplň. To asi budú prázdne krabičky, takže ideme sa pozrieť na to, čo tam je. Tak ako som povedal, toto sú čisto len výplne, ale pekná krabička Scream Mini. Ale to je prázdne, takže to nás nezaujíma, to si dáme na bok. Nás zaujíma toto a sú to rakety Zombie Invasion. Jedný z najväčších raket by som povedal. Takže myslím, že si ich môžeme nejak vybrať. Sú aj relatívne ťažké. Keď sa aj takto pozriete, neviem či tam je odraz alebo nie, tak sú naozaj poriadne. A niečo k tým raketám na stránke Pyro.sr. Oni ich síce nemajú na e-shope, ale ak si náhodou z okolia, tak sa kľudne cez sezónu môžete zastaviť pre osobný odber. Oni ich tam na predajni majú, takže ak by ste náhodou potrebovali, tak myslím, že by nebol problém. Neposiela ich z dôvodu toho, ako ste mohli vidieť, že sú naozaj obrovské a zabaliť to, tak to sa im ani nečudujem. Ale malo by to byť, neviem, tuším 21 alebo až 24 kusov, fakt neviem. Je to od Klasku, obrovský set, určite si dáme nejaké testy. Väčšinu z nich asi uvidíte v silvestrovskom špeciáli, takže parádne rakety. A ako môžete vidieť, tento divný balík už vyzerá byť prázdny. Je tu len nejaká výplň, takže myslím si, že si ho môžeme odložiť a presunúť sa na ten veľký. Máme tu už nachystaný tento druhý obrovský balík. Má cez 20 kg, je to fakt hovedo, ale asi bude aj plný. Takže poďme si ho rozbaliť a pozrieť sa, že čo tam je. Neviem ani úplne jak, lebo zase je to zabalené perfektne. Keď si takto stiahneme tú fóliu, tak už môžeme vidieť krabicu. Ešte je to zapáskované. To je naozaj super, pretože aspoň sa nič nerozbije. S týmto balením im to vždy išlo. T-
Tak ako môžete vidieť, hneď takto na vrchu na nás vykúka obrovský kompakt plus nejaké ďalšie veci, takže odložím si nožík a myslím, že sa môžeme pustiť do rozbalovačky. Začal by som s petardami Widowmaker. 30 kusov je tam, myslím, majú už len 0,35 gramu, ale jeden divák mi písal, že či by som na tieto nové nespravil test, tak som to kúpil len kvôli tomu, takže máme tu takéto Widowmakere. Novinka na tento rok, petardy Zombum, alebo Zombum, neviem, je to Zombum? Je to Zombum, niektorí to volajú Zombum, niektorí Zombum, neviem, Zombum L Titanum, alebo L Titanio, 10 kusov, mali by to byť 2-gramové petardy, určite si spravíme nejaký test. Potom tu máme takúto krabičku kalašníkov, asi sú to žabáky, myslím, že to nie sú koberčeky. Kúpil som aj veľa detskej pyrotechniky, pretože bude obrovský test detskej, takže na to sa môžete tešiť. A popravde si už ani nepamätám, že čo tu všetko bude, takže možno ma aj niečo prekvapí. Ďalej tu máme 3 balíky takejto zápalnice od Klasku, myslím, že hej, je to od Klasku. 15 metrov dokopy, knot vždy treba, ale už sa mi minulo 100 metrové klopko, takže máme tu takúto náhradu. Potom tu máme takéto guličky Explosive Ball, ale myslím, že sú to tie double. Neviem, že či je tam nejaký extra rozdiel, ale určite uvidíme v teste. Keď si vybereme toto hovedo, tak kúkajte na to. Color Fontana, 1500 gramov. Takúto veľkú som veru nikdy nemal, ale mala by byť pekná. A uvidíme, čo to bude. Tuším už kategória F3, hej, tuto to môžete vidieť, takže obrovská fontána, fakt, ako keď sa na ňu pozriete a je ťažká, tak uvidíme, čo to bude. Určite bude v silvestrovskom špeciáli. Ďalej tu máme dve krabičky Dumbum P1. Potom, čo som na ne točil test, tak som videl, že tieto petardy sa nám celkom páčia, takže kúpil som rovno 5 balíkov. Za mňa sú tiež dobré, ešte tu budú nejaké schované. Ďalej tu máme takúto väčšiu dymovnicu, konkrétne RDG 2 červená, píšu 60 sekúnd, neviem, či som dvojku niekedy mal, ako videl som dvojku aj trojku naživo, ale uvidíme, aká bude táto nová. Stará klasika, dymovnica na dymáček, nestojí skoro nič, ale na strane je úplne superová. Neviem, kde sa mám pozrieť, skúsme sa pozrieť sem. Máme tu výmetníky No Sound, ktoré môžete vidieť, dostali sme ich ako darček. Takže uvidíme, čo to bude. Videl som to už, aj čo to robí. Nemá to úplný úspech, ale nemyslím si, že je to k vyhodeniu. Uvidíme, ako to bude búchať a myslím si, že napríklad do mesta alebo kde nechcete úplne plašiť zver, sa to úplne hodí, takže určite uvidíme v teste. Ďalej tu máme takéto čierne petardy, volajú sa Banger. Nepoznám ich, je to asi nejaká novinka. Neviem, čo tu píšu, že 10 gramov na balenie, takže asi úplne silné to nebude, ale tak uvidíme, čo to spraví. Určite si dáme nejaký test. Ďalej tu je taká polonovinka, je to Tasmania, hej, chcel som povedať Tanzania, ale Tasmania. Novinka je to v tom, že máte tu 18 kusov v balení, voľa kedy sa to balilo po troch a stalo to zároveň aj menej, ale myslím si, že toto je fajn, lebo tohto proste nebolo nikdy dosť, takže za mňa fajnová vec. Ideme sa pozrieť ďalej, že čo tu máme. Keď si odhrábeme trošku výplne, tak sú tu takéto obrovské motýle Whistling Airplane. Neviem, čo to úplne robí, že či to sú len klasické motýle, alebo to má aj nejaký výbuch. Uvidíme v teste detskej, takže som zvedavý. Ďalej, keď sa pozrieme petardy Mini Dumbum, takéto nové som ešte nemal ani nikdy. Nevyzerajú najlepšie, ale tak to už proste klasik tak robí. Takže uvidíme, čo to spraví, možno si ich porovnáme s tými starými. Píšu, že majú necelých 10 gramov na balík, takže nič moc. Pozrieme sa sem ďalej. Dymovnice, čmoudík, nová farba, alebo už proste ani není nová, ale hovorí sa, že nová farba. Za mňa sú prvé dymovnice a mám ich ešte radšej než tie staré, kde sú modrá, zelená, tieto farby. Ďalej sa poďme pozrieť, dajme tomu sem. Farebné fontány, totálna klasika, za mňa superové. Každá výroba by som povedal, že je trošku iná, uvidíme, aká bude táto, ale za mňa sa vždy oplatia. No, myslím, že by sme si mohli vyťahnuť toto hovedo. Neviem ani, jak to tu bude. Kompakt. Čo to je? Jak sa to volá? Fire. Man
New Power. New Firepower. OK. Compact New Firepower 64 rán 30 mm. Takže uvidíme, čo to bude. Vyzerá, že je veľký. Na videu bol pekný, je to klasik, asi celkom veľa gramov, je poriadne veľký, takže v silvestrovskom špeciáli ho určite uvidíte. Dobre, keď sa pozrieme ďalej, tak tu máme ďalšiu novinku na stránke Pyrozer, Brocade War. Sú to trojité single shoty, alebo skôr triple shoty. Je to niečo ako Doom Boom Triple, alebo vlastne, ak sa to volá, neviem. Tri single shoty spojené dokopy vystrieľa naraz. Videl som to vo Vepio videu a vyzeralo to celkom pekne, takže na to sa teším. Keď sa pozrieme ďalej, tak tu je Compact Mini 1, tie tu máme rovno dva kusy, je to taká stará klasika, voľa kedy to bolo fajn, ale myslím, že aj teraz tu je v pohode, skoro nič to nestojí a máte proste mini ohňostroj. Pozrieme sa na toto, že čo to bude. A podľa dotykov by to mal byť Doom Boom hrnček, na to sa celkom teším, vyzerá to parádne, za mňa fajnový doplnok, tak si ho aj otvoríme. Je to pekne zabalené v bublinkovej fólii, aby sa mu náhodou niečo nestalo. Ale je to až moc zabalené, veru. Pozerajte na to, takýto nádherný biely Doom Boom hrnček, fakt sa mi to páči, klasický hrnček, ale pekne brandovaný, takže za mňa fajnový doplnok a toto je paráda. Pozrieme sa ďalej, napríklad na petardy, zase Zombum, toto sú nejaké žlté, zase neviem popravde ani názov, Pollenweller, takže neviem, že či to je názov, asi hej, divný názov, mali by mať 2 gramy, takže relatívne silné petardy, keď sa na ne pozriete zozadu, tak takto vyzerajú, kategória F3. Ale asi to budú klasické 2-gramové. Uvidíme v teste. Keď sa pozrieme ďalej, tak tu môžete vidieť zatiaľ dva balíčky Scream Wasp. Najlepšia vec, určite odporúčam. Za mňa najlepšia detská pyrotechnika. Ďalší balíček Doom Boom P1. Balíček veľkých Crazy Ballov. To som asi tiež nikdy nemal. Keď si to otvoríme, vyzerá to nejak takto. Typujem, že to budú klasické Crazy Ball, len trošku väčšie. Balíček mini raketiek od Panty. Už som na ne točil aj test. Za mňa sú fajn, je to viac to isté, čo pískajúce, len od Panty. Ďalej tu máme takýto kompakt. Moskvito, tiež klasika. Voľa kedy mala trošku iný dizajn, ale stále pekný. 16 mm. Teda nie, 16, 20 mm, 16 rán, taký klasický kompaktík. Dva balíčky kalašníkov, je to klasický 70 ránový koberček, len to prešlo brandovaním iným a volá sa to už kalašníkov. Máme tu ďalšie dve balíky Scream Wasp, topka. Petardy Killer Bulldog, Suprové 2-gramové a relatívne lacné petardy. Ďalšie dva balíky Doom Boom P1, to je proste super. Potom tu máme nejaké Scream UFO, tiež som to nikdy nemal, je to nejaká decka. Za mňa to bude dobre v tom teste, uvidíme čo to presne robí, ale keď je to Scream, tak určite to bude pískať. Ďalej. Včeličky, tiež je to stará klasika, len zase to prešlo proste upgradeom. Máte až 15 kusov, myslím, že v balení. Je to trošku zase drahšie, ale máte tam toho veľa viac, takže za mňa super. Uvidíme, ako budú lietať, viem, lebo viem, že voľa kedy s ním boli problémy, ale myslím si, že teraz už budú v pohode. Ďalej, tu máme 5-stranový kalašníkov, čiže 5-stranový koberček. Úplná klasika. Tie 5-stranové sú fajn, najradšej som mal asi 200, ale 500 je tiež fajn. Viacej by som už úplne nekupoval. Ďalej, nejaké 5 Color X. Myslím si, že by to mal byť rozpustilé fontánky, len zase prešli nejakým iným brandingom, takže asi to bude to, čo volá kedy. Potom tu máme takúto dlhú, otočím vám to takto,
dlhú veľkú vec, sú to rímanky, za mňa najkvalitnejšie rímanky, aké sa dajú kúpiť, ešte takýto fajnový set, že praskajúce a potom viac menej klasické, ale za mňa topová kvalita. Ďalej tu máme pirátov, asi sú to knotovi, myslím, že to nie sú sírovi, ale popravde neviem, 100 kusov balení. Druhý balík, to isté. Potom tu máme RGB fontány, to som kúkal na stránke podľa videa a celkom sa mi to páčilo, tak myslím, že to bude dobré. 81 gramov na balenie, takže uvidíme. Ďalej, nejaké mini fontánky, tiež to nepoznám, ale uvidíme, čo to bude. Vyzerá to balenie fakt malé, tak keď si to otvoríme. Tak tomuto sa teda hovorí, že mini fontánka, kúkajte na to. No neviem, vyzerá to v pohode, uvidíme, čo to bude robiť. Ďalej tu máme zombumy, myslím, že je to zombum labomba, zase divný názov, 2 gramy píšu, tak uvidíme, či to bude to isté, čo tie žlté, alebo nie, na toto budú testy. Nové bombky, 0,5 gramu na kus, je to už stará klasika, len bola, keď to búchalo určite lepšie. Nové petardy Viper White, pamätám si ešte na tie staré, ale už ani tie neboli moc dobré, takže uvidíme, čo budú tieto, ale tak myslím, že je to všetko to isté, tie Vipery bomby. Taktiež tu máme Viper 1 čierne, zase asi to isté, uvidíme, jak to búcha, môžeme si to všetko porovnať. Ešte jeden zabudnutý balíček Scream Wasp. Nejaká decka, máme tu stroboskopy, meteority, tiež klasika, ja to mám proste rád. Ďalšia decka, crazy bally, rotáčky, pišťalky od klasku. Petardy Grom 2, vyzerajú strašne, ale to vám ešte ukážem, že toto je za mňa najlepšia novinka na tento rok. Neviem, že či už vyšlo testovacie video na toto, ale ak nie, tak určite vyjde a tam to uvidíte. Ešte nejaká decka zabudnutá, meteority, stroboskopy. Dumbum búchajúce guličky, to som tiež nikdy nemal, tak uvidíme, ale určite to budú len klasické guličky. Explosive fontán, neviem čo to je, videl som, že to je proste nejaký obyčajný crackling, tak zase uvidíme v teste, zaujímavé. Potom tu máme Grom 2, zase superové petardy, musel som kúpiť dva balíky. A posledná vec, zase tu máme No Sound, takže áno, hen to bol darček, vidíte, keď spravíte väčšiu objednávku, tak aj darčeky sú väčšie. Tak máme dva balíky, môžeme si spraviť väčší test, možno si z toho niečo vyrobíme, uvidíme. Tak ako môžete vidieť, balík už máme prázdny. Je tu ešte nejaká výplň, ale za mňa superový unboxing, bolo tam naozaj všetko, ohňostroj, petardy, decka, naozaj proste všetko, čo by ste len chceli. A toto všetko, okrem tých rakiet, teda nájdete aj na stránke Pyro.sr, takže link v popise, určite odporúčam. A neviem, spravíme si nejakú ukážku, že čo tu všetko bolo a potom sa s vami rozlúčim. Tak ľudia, kúkajte na tú kopu pyrotechniky, toto som už dlho nevidel a naozaj mi to chýbalo. Je to naozaj všetko. Od obrovského kompaktu, po obrovský set rakiet, kopu detskej, kopu singleshotov, kopu petard. Sice nie sú najsilnejšie, ale tak už žijeme v takej dobe, že najsilnejšie proste nie sú. Obrovská fontána, hrnček nádherný a potom tu je kopa detskej, explosive ball, kopa P1, lebo sme na Slovensku, takže P1 treba. Nejaké zombumy, nejaké fontány, piráti, dobré rímanky, veľká dymovnica, nejaké knoty, ďalšie fontány, ďalšie petardy, takže ako môžete vidieť, tak je tu naozaj všetko a to ešte určite nie je všetko na tento rok, môžete sa tešiť na ešte nejaké unboxingy, určite budú, určite nejaké odpaly a poriadne videjka, takže tento rok to bude naozaj nabité a to už bude asi všetko pre tento unboxing. Myslím si, že tu bolo naozaj toho kopa, predsa len 25 kg pyrotechniky, 25 kg, aj to poriadne stálo, ale myslím, že to stálo za to. Takže ak by vás niečo z tohto zaujalo, tak sa určite pozrite na stránku Pyro.sr. A ak ste tu noví, nezabudnite dať odber, ak sa vám tento unboxing páčil, môžete dať like. A zatiaľ sa majte a čaute.